Naše pozvanie do štúdia prijala Zuzana Krajčíková-Mikulová, zakladateľka Centra zdravia Gara, terapeutka, lektorka firmy Energy a takisto lektorka tradičnej čínskej medicíny. Zuzana, vítaj u nás. Ďakujem, ahoj. Bola by som ti veľmi vďačná, keby si nám priblížila, čo to tá tradičná čínska medicína je. Určite sme všetci o tom počuli a každý si pod tým predstaví úplne niečo iné. Určite áno. No, tradičná čínska medicína je veľmi, veľmi široký pojem, pretože zahŕňa samozrejme viacej oblasti. Záleží od toho, či by sme sa pozreli z pohľadu diagnostiky alebo z pohľadu už konkrétnych nejakých terapií alebo cvičení alebo rôznych tých terapeutických techník. Je tam toho naozaj viacej. Ale teda mojou takou srdcovkou je diagnostika, čiže vnímať a skúmať ľudské telo a pozerať sa nám z rôznych uhlov pohľadov. A tam tá čínska medicína mi dáva asi najviac, pretože taká tá hlavná doména čínskej medicíny je obrovská celistvosť. Neviem to ani inak nazvať ako tou celistvosťou, pretože na človeka je potrebné sa pozerať zo všetkých uhlov, ktoré ponúka. Z hora, z dola, z prava, z ľava, z predu, zo zadu. Na každý jeden kvázi problém sa pozerá vždy s tým, že vidím celého toho človeka. Čiže nepozerám sa na ten problém, neriešim a nehľadám, prečo ho bolí len hlava napríklad. Áno. Hej. Čiže ten pohľad je veľmi široký, mm-hmm, a je teda potrebné, aby ten pohľad takýto bol. A to je asi takou hlavnou témou alebo úlohou, alebo to, čo nám tá čínska medicína naozaj dala a stále dáva. Celistvo človeka v rámci jeho fungovania, vrátanie jeho prostredia, vrátanie jeho emócií, duchovná, v podstate všetkého. Nie je to také vytrhnuté z kontextu, ako mi to občas príde pri klasickej medicíne. Mm-hmm. Tam sú tie hlavné rozdiely medzi tým, kedy sa tá klasická medicína zameriava na konkrétny problém, ale pritom sa stráca ten človek. Mm-hmm. Čínska medicína sa pozerá na človeka s tým, že aha, tak tento človek má nejaký problém. Ten problém niekde vznikol, má nejaké príčiny, do toho vstupuje vždy viacej faktorov, samozrejme zo všetkých úrovní. A treba stále, akoby aj pri tej liečbe, tak ako pri tej diagnostike, pozerať na celého človeka. Nielen na ten jeden problém, s ktorým príde. To znamená, že len tak pre predstavu, keď ma boli hlava, tak v klasickej medicíne mi povedia, daj si lieky na bolesť hlavy. No. To znamená, že sa nerieši tá príčina toho, prečo ma tá hlava boli, ale už tá tradičná čínska medicína skúma, kde tá bolesť vzniká. Áno, presne tak. Toto je ten hlavný rozdiel a vlastne dáva obrovský rozhľad svojím, mm-hmm, spôsobom, teda človeku, ktorý sa tomu venuje a začne to trošičku chápať. Pretože čínska medicína nie je len o spôsobe liečby, alebo, mm-hmm, už vôbec nie je o nejakých produktoch, ktoré sa potom používajú, ale je to o filozofii, je to o princípoch. Ako, mm-hmm, to ľudské telo funguje. A teda áno, keď niekto príde napríklad s bolesťou hlavy, tak sa hľadá tá príčina a všetky tie faktory, ktoré do toho vstupujú, sa tak trošičku rozoberú. Hej, je to taká bezbolestná pitva toho človeka, ale za účelom, aby sa pochopilo ten organizmus, ten človek ako taký, prečo a čo mu jeho vlastné telo vlastne ukazuje. Vieš nám dať nejaký praktický príklad, ako to prebieha, keď skús taký nejaký najbežnejší prípad, keď príde k tebe niekto na diagnostiku a povie ti, mám taký problém, ako potom pristupujete k tomu, že áno, hľadáte tie spôsoby, cesty, ale ako? No, jednoduchšiu otázku nemáš. Skús to len do takej praktickej polohy dať. Jasné. Tak skúsime napríklad tú bolesť hlavy, už keď sme ju teda otvorili, je to relatívne častý problém. Keď človek príde s tým, že áno, bolieva ho hlava. V podstate tá diagnostika spočíva vo veľkej miere v rozhovore. Aha. Keď ja s tým človekom komunikujem a pýtam sa ho konkrétne veci, ako kedy ho tá hlava bolí. Aha. Či je to častejšie ráno, alebo po obede, po jedle, alebo už jen v období menštruácie. To sú všetko dôležité informácie, ktoré už ma smerujú.
Hej. Či to súvisí s trávením napríklad, že zje niečo ťažšie a následne, dajme tomu po pol hodine, ho tá hlava začne bolieť. Taktiež, kde ho tá hlava bolí? Je iné, keď bolí polovica hlavy. Je iné, keď bolí čelo, iné, keď to vstupuje ako keby spoza očí a je tam ten pocit vytláčania očí. To poznajú ľudia, ktorí majú vysoký tlak napríklad. Hej. Čiže každý typ bolesti hlavy nám ukazuje niečo iné. Taktiež popri tom sledujem už v podstate, keď ten človek vchádza do dverí, tak to už je trošku aj taká deformácia, že si všímam teda, ako vyzerá, nemyslím teraz, ako je oblečený, ale a či je bledý, či je dočervená, aké má vlasy kvalitovo, či rozpráva nahlas, rozumiteľne, či popri tom sa nejak zadýcháva, keď si podáme ruku, či je suchá, či je studená, či je horúca, či je vlhká. To sú všetko také prvé indície, ktoré ma smerujú. Smerujú ma ku konkrétnemu systému, bo keď sa rozprávame o čínskej medicíne, tak veľmi pracuje s pentagramom, pentagram prvkov, piatich prvkov. Čiže už to sú všetko indície, ktoré ma smerujú k niektorému prvku. Hej? Keď mi napríklad je to žena a potvrdí mi, že áno, je to v období menštruácie, vtedy tá bolesť hlavy je intenzívna alebo najintenzívnejšia, najzjavnejšia, tak samozrejme prídu otázky ohľadom menštruácie, či je bolestivá, pravidelná, nepravidelná, silná, rôzne hlbšie otázky ešte ohľadom tejto témy. A v podstate, keď mi povie napríklad, že ja nie, že tá menštruácia je bolestivá, má naozaj silné krče, k tej bolesti hlavy sa pridajú závrate alebo problémy s očami, tak už viem, že smerujeme k prvku drevo, za ktorým sa skrýva pečeň. Takže tam to zvrtne v jednučko otázku na trávenie, aby som si to potvrdila, teda, že čo tam máme. Takže celý problém, ktorý sa javí na vonok, môže byť úplne niekde inde. Áno. Ale na povrchu sa len projektujú vnútorné problémy, disharmonie vo vnútri. A ten prístup tej tradičnej čínskej medicíny teda nie je to, že nepozerá sa na telo, že toto je nejaký zdravotný problém, ale vníma to ako nejakú disharmoniu na tele? Áno. Áno. Podstatou čínskej medicíny je v podstate vnímanie energií. Tie energie sa rôzne pomenúvajú, poznáme také hlavné yinová, yangová energia, od toho sa veľmi veľa odráža, to je taká základná filozofia alebo základný princíp. Potom sa prechádza rozšírený systém, je práve ten pentagram prvkov. Čiže áno, každé jedno ochorenie, každý jeden problém sa vníma, hlavne v tom prvopočiatku, ako nerovnováha medzi energiami, respektíve medzi určitými zložkami organizmu. Keď už by sme tie rozmenili na drobné. A mohla by si divákom len tak okrajovo, lebo to sa predpokladám, že to je veľká, hlboká téma. Áno. A ten čas, ktorý máme na ňu vyhradený, nám nebude stačiť. A len tak pre predstavu, aby vedeli, čo to ten yin a yang znamená. Nie hlbkovo, len aby si to vedeli predstaviť. No úplne zbežne ten bielo-čierny znak poznajú asi všetci. Áno. Ktorý sa proste kreslí a funguje ako amulet a tak ďalej. Je to také ako vyobrazenie práve týchto dvoch základných energií, kde tá yinová energia je považovaná za tú našu ženskú časť. Ale okrem toho súvisí so všetkým, čo je studené, chladné, s nocou, s pasivitou, ale aj s relaxom, lebo tak pasivita nie vždy je zlá však. Áno. Niekedy je to veľmi, veľmi príjemná záležitosť, hej, ako aktívna pasivita, hej, napríklad. Taktiež to súvisí so všetkým hmotným, čiže aj s výživou, čiže z pohľadu diagnostiky alebo nášho ľudského tela, tam patrí napríklad krv, patria tam tkanivá, ale patrí tam aj výživa, patrí tam strava, patrí tam výživné zložky, ako sú vitamíny, minerály, keď sa naozaj rozprávame o tomto. Na druhú stranu, tá yangová energia je tá aktívna, patrí k mužskému princípu. Je to o aktivite, je to o všetkom, čo je teplé, čo je svetlé, čo zohrieva, čo je aktívne. Z pohľadu tela sú to všetky funkcie. Čiže vždy, keď sa rozprávame o tom ľudskom tele, respektíve keď hľadáme nejaký ten problém, tak veľmi dôležitým ukazovateľom je, že či máme narušené, povedzme, tkanivo alebo nejakú tú tzv. Yinovú zložku, napríklad krv, lymfu, hej? Alebo či ide o nejaký funkčný problém. Čiže tam už viem, že treba ísť cez tú yangovosť toho tela, že tam tá yangová
a energia bude oslabená, čo sa bude prejavovať samozrejme tým znížením, tou yangovou aktivitou alebo yangovou energiou, že ten človek bude zimomravejší, bude mať studenšie ruky a nohy, bude celkovo taký trošku spomalený, a horšie sa mu bude ráno zobúdzať. Pretože tá yangová energia, čo dáva tú aktivitu, tam proste bude chýbať. A potom tá práca s tým klientom, alebo teraz s tou osobou, ktorá má túto nerovnováhu, tak vy to potom vraciete do rovnováhy. A bolo to ying, doplňate yang tam, kde je veľa yingu, alebo... No, toto je trošku komplikovanejšie, pretože máme taký ako reálny nadbytok, alebo nedostatok yin, alebo yang, alebo to máme taký relatívny. Mm-hmm. Do toho by som sa nerada zahodala, lebo dobre, to by bolo trošku nadlhšie. Ale v také úplne jednoducho by som povedala, že áno. Keď máme málo yangovej energie, tak doplňame, respektíve na úrovni organizmu je potrebné regenerovať, čiže podporiť funkcie toho oslabeného orgánu, ktorý má, teda konkrétny orgán má oslabenú yangovú energiu. Takže tam ideme do navyšovania a podpory vlastne tej funkčnosti tej yangovej energie. Keď nám chýba tá yinová energia, tak je to väčšinou o výžive a o podpore krvi. Uh-huh. Čiže tam papáme dobré veci. Aha, takže tam buď teda doplňate potom výživu, áno, podľa teda tej situácie, čo nám chýba, buď výživu, alebo potom... Alebo sa regeneruje podľa toho, čo... Regeneruje nejakými produktami, alebo áno, áno, sú tomu nejaké teda špeciálne produkty? Špeciálne. Bylinné. Bylinky. Povedzme, takže bylinky, bylinkami. Aj keď teda ako fitoterapia je jedna z hlavných spôsobov liečby, ako to teda vníma čínska medicína, samozrejme máme tam akupunktúru, máme tam cvičenia, tai chi, qigong a podobne, ale teda tá fitoterapia je taká veľmi dominantná, by som povedala. Aj keď nie všetko sú zložky z bylín, ale teda sú aj živočíšne, aj minerálne zložky, ale všetko to teda spadá pod fitoterapiu. Áno, podľa toho, ako sú vyskladané tie zmesy bylinné, tak slúžia buď to na podporu yinových energií alebo yangových energií. Keď by som tu mala do takej zrozumiteľnejšej reči, tak buď to sa využívajú bylinky, ktoré primárne dokážu podporiť funkcie daného orgánu, alebo sú to bylinky, ktoré, alebo plody rôzne, ktoré obsahujú vysoké množstvo rôznych výživných látok, čiže sú skôr schopné a teda účinnejšie, efektívnejšie na doplnenie tých inových vecí. A spomínala si pentagram. Áno. A iba aby sme vedeli, čo to je, ak ťa môžem veľmi pekne poprosiť. Pentagram prvkov, predpokladám, že v rámci toho vyobrazenia, že to asi si každý vie nejakým spôsobom predstaviť alebo spomenúť. Je to v podstate 5 prvkov, ktoré sa farebne vyobrazujú v kruhu, kde vlastne sú tam aj trošku takými šípkami naznačený smer a v smere hodinových ručičiek v kruhu a potom v takej hviezde vo vnútri, kde teda pod každý prvok patrí konkrétny orgán, ktorý má teda svojho pomocníka, takzvaný párový orgán, ale teda sú tam konkrétne tkanivá, je tam obdobie, chuť, sú tam zvuky k tomu, v podstate emócie, čiže ten prvok nám zahŕňa akoby celý ten určitý systém, ktorý sa projektuje v rámci nášho organizmu. Ten daný orgán, akoby hlavný predstaviteľ toho prvku, zabezpečuje celý systém, vrátane meridiánov samozrejme, je to taká tá ďalšia kapitola. A teda máme 5 prvkov, máme oheň, ktorý sa vyobrazuje väčšinou v červenej farbe. Patrí tam srdiečko ako hlavný orgán, jeho párovým orgánom je tenké črevo. No a srdiečko sa nám stará primárne o cievy, o žily, má vzťah ku krvi. Patrí k obdobiu leta, čiže horúčava, to poznáme, že kardiaci majú najviac problémov, keď naozaj tie horúčavy začnú stúpať. Čiže už keď je ako i preťažený prvok ohňa, tak keď príde ten oheň zvonka, tá horúčosť, tak sa to násobí a tým ľuďom samozrejme je ťažšie, začnú mať tie svoje prejavy. A je tam chuť spáleniny, alebo teda chuť je tam horká a pach, alebo vôňa, niekomu to vôňa, spáleniny. Čiže aj to je typické. Ľudia, ktorí majú preťažený napríklad tento systém prvku ohňa, tak všade cítia, že niečo horí, že je niečo spálené. Alebo vyhľadávajú horkú chuť, alebo na druhú stranu ju neznášajú. Vždy je to určitý extrém. To je tá nerovnováha. Hej.
vždy v živote, keď ideme do akéhokoľvek extrému, tak ideme mimo rovnováhy, pravda. Takže to na, ten náš organizmus nám to taktiež ukazuje. Práve cez tie chute veľmi, veľmi často. Potom máme prvok zeme, ten sa vyobrazuje väčšinou v žltej farbe. Patrí tam slezina, ktorá z pohľadu čínskej medicíny je prepojená s pankreasom. Klasická medicína to vníma ako dva rozdielne orgány. Čínska medicína si to spojila veľmi, veľmi šikovne a zo sleziny urobila trošku takú sivú eminenciu v rámci organizmu a hlavne v rámci imunitného systému. A patrí párový orgán, je tam žalúdok. A slezina ako taká sa nám stará o svaly, ukazuje sa nám na perách napríklad, má na starosti chuť. Funkcií sleziny je veľmi veľa, predpokladám, že sa k tomu dostaneme v rámci imunity. Takže aby som sa trošku tam už teraz hneď nezamotala. Ale teda chuť je tam sladká. Takže vždy, keď ženy to poznajú, keď majú veľkú chuť na sladké, tak naozaj potrebujú posilniť slezinu. Uh-huh. Ale sú aj ľudia, ktorí sladkú chuť neznesú. Proste ju nemajú radi. Aj takí sú medzi nami. A zase na druhú stranu nadbytok tej sladkej chuti v strave tej slezine bude ubližovať. Takže zase tá rovnováha. Rovnováha utrvá na čade. Presne tak. Snažiť sa udržať sa vo vlastnom strede. Spomínam to pri slezine schválne, pretože slezina tvorí náš stred. Patrí k tretej čakre, čiže tá je tiež žltá. Takže naozaj ten náš stred je krásne vyobrazený. Ďalším prvkom je kov. Vyobrazuje sa v bielej farbe, v sivej farbe, takej tej kovovej trošičku. A hlavný orgán sú tam plúca, párovým orgánom je hrubé črevo a táto dvojica orgánov sa nám stará o pokožku, o chlpenie, o nos, čiže cez nos sa prejavujú plúca. A chuť je tam pikantná, čiže zase buď to máme veľmi radi pikantnú chuť, alebo ju teda neznesieme. Hej. To už sú také prvé ukazovatele, že niečo nie je asi úplne v poriadku. Obdobím je jeseň. A naozaj na jeseň prichádzajú väčšinou tie virózy, ktoré sú spájané aj s obdobím sucha, pretože plúca neznesú sucho, oni musia byť zvlhčované stále. Takže sa zákonite začnú prejavovať. A to je to obdobie, aj keď začínajú chrípky rôzneho typu. Aj rôzne prechladnutia, lebo vtedy sa nám začne to počasie meniť, ideme z tepla do chladu, vtedy nám to viacej kolíše. Tam nám ešte jemnúčko zasahuje tá slezina, ktorá má na starosti všetky prechodové obdobia. Mm-hmm. Čiže tým, že slezina je, patrí k systému, ktorý má na starosti imunitu ako takú, tak naozaj tie prechodové obdobia sú veľmi, veľmi kľúčové a ukážu nám, v akom stave máme prvok zeme, čiže náš stred, či sme ukotvení alebo nie sme ukotvení. Ďalej máme prvok vody, vyobrazuje sa ako čierny alebo tmavomodrou farbou. Hlavným orgánom sú obličky, párový orgán je močový mechúr a obličky sa nám starajú o kosti, primárne o chrbticu, o kolena, o malé kĺbiky, majú na starosti uši, tým pádom aj sluch, ale aj zuby, vlasy. Obličky toho majú na starosti veľmi veľa, hodne vstupujú aj do hormonálneho systému. Vďaka nadobličkám. Je tam chuť slaná a obdobie je zimy. Zima, obdobie zimy. Hej. Obličky sú jedným z dvoch orgánov, ktorí sú najviac citlivé na chlad. Mm-hmm. Takže naozaj, keď sa schladí, je fajn si tie obličky chrániť, takže nenosiť bundičky pod pazuchy a nohavice príliš nízko, lebo tie obličky naozaj trpia a kým sme mladí, kým máme tých 15-20 rokov, tak je to fajn, ale a tie obličky, to telo nám to vždycky spočíta, no. Takže určite pozor na obličky v chlade. A posledným prvkom je drevo. Vyobrazuje sa ako zelená farba. Hlavným orgánom je pečeň. Párový orgán je žlčník. Pečeň sa nám stará o oči, stará sa nám o šľachy. Ukazuje sa nám na nechtoch, čiže podľa nechtov tiež vidíme, že tá pečeň vyzerá dobre alebo nie je v tej svojej kondícii. Je veľmi citlivá na krv, na dostatok kvalitnej krvi, lebo je to naša zásobareň krvi. Veľmi sa prejavuje práve počas menštruácie, tá pečeň, keď je nahnevaná, lebo je to veľmi emocionálny orgán a reaguje veľmi na emócie a teda už jen asi dvojnásobne,
hlavne v období menštruácie to naozaj ako ženy cítia. Keď tá pečeň nie je v poriadku, keď nie je spokojná, tak tá nervozita vnútorná väčšinou ide aj na povrch a otáča sa k tomu svojmu prvku, ktorý máme doma, yangového typu, čiže voči svojmu mužovi, voči svojmu partnerovi. Vždy sa to tak projektuje smerom von. A tá pečeň sa projektuje veľmi rada. A teda pokiaľ von je to menšie zlo, teda pri pečení je to veľmi silný orgán, ktorý dokáže naozaj narobiť veľké problémy organizmu ako takému. Chuť je tam kyslá a obdobie je jar. Čiže pomaličky už teraz sme sa dostali do obdobia pečenie a to sa ľudia trošku vedia zblázniť, čo sa týka detoxikácie a chcú tu pečen čistiť na jar všetci veľmi a po tej zime ťažkej stravy. A potom príde tá jarná únava a rôzne jarné depresie, lebo tá detoxikácia nie je vhodná vždy a všade. Aha. Opýtam sa ťa, na kurzoch tradičnej čínskej medicíny hovoríš, teda učíš ľudí aj akým spôsobom potom riešiť tieto situácie. Nebudem sa ťa pýtať na konkrétne riešenie, ale kým si nám predstavovala celý ten pentagram, tak ja som sa v každom tom jednom bode našla. A teraz už asi musím ísť len na kurz, aby som našla spôsob, ako si pomôcť. Tak pozri, ono je fajn, že si sa všade našla, to znamená, že máš všetky orgány. Výborne, mám ich, dobre. Takže to je pozitívne. Samozrejme, to pochopenie, v podstate, že čo tie orgány nám ukazujú a ako sa prejavujú, keď sú v poriadku, keď sú dostatočne silné a naopak, ako sa prejavujú v tej patológii, tak to je naozaj na také akože štúdium. Veľmi ťažko to nejakým spôsobom akoby skrátiť do pár minút, pretože čínska medicína je úžasná vo svojich vlastných paradoxoch. Tam sú neskutočné protiklady, že proste, ja keď sa budem na teba pozerať zprava, tak budem vidieť modrú farbu a keď sa pozriem zľava, tak tam budem vidieť fialovú farbu. Hej. Mm-hmm. A stále to bude mať spoločný menovateľ. Rozumiem. A sú tie kurzy, lebo teda mňa to osobne veľmi zaujíma, vhodné pre širokú verejnosť? Každý, kto chce nejakým spôsobom poznať svoje telo a byť prospešný vo svojej rodine a pristupovať takýmto spôsobom, alebo teda takýmto spôsobom hľadať riešenie, tak sú tie kurzy vhodné aj pre bežných ľudí? Len tak? Určite áno. Určite áno. Takže... takto. Ja som si nastavila moju vlastnú školu na základe vlastnej skúsenosti, keď som to študovala ja a zo pár nocí som preplakala, že na čo som sa to ja dala, a hlavne teda pred skúškami samozrejme, tak som si povedala, že OK, ako keď niekto chce byť naozaj špičkový terapeut, tak nemá moc na výber. Potrebuje naozaj pre všetkým, potrebuje ísť do tej hĺbky, potrebuje sa veľakrát vrátiť znova k tomu, čo si myslel, že už pochopil a potom zistil, že asi úplne nepochopil. Je tam veľmi veľa takých tých návratiek v tejto téme. A ja som sa rozhodla, že ja umožním, alebo teda chcem umožniť tým ľuďom, aby využili princípy čínskej medicíny na spoznanie seba. Aha. Čiže spoznanie svojho organizmu, spoznanie toho, ako to telo naozaj funguje, ako reaguje na rôzne podnety, aký má potenciál svojím spôsobom, hej? Aby sme my zbytočne nezasahovali a nechceli byť múdrejší ako naše telo. Lebo múdrosť nášho tela je neskutočná. Hej? Neviem, či to niekedy vôbec úplne pochopíme, alebo sme vôbec schopní pochopiť. Čiže aby sme dokázali pomôcť svojmu telu cez to pochopenie. Čínska medicína nie je len o tej fyziológii. Tam naozaj veľmi vstupuje energetika, veľmi tam vstupuje psychosomatika. Veľmi tam vstupuje samozrejme aj duchovno. Mhm. Takže je to takým tým spojením, aby účastníci tejto školy pochopili, čo im telo ukazuje. Čo to vlastne znamená, aby dokázali akoby dešifrovať tie rôzne signály toho ich tela, či už je to niečo akutné, niečo krátkodobé, alebo je to niečo dlhodobé. Čo je trošičku samozrejme problematickejšie, chce to čas, ale pri tom pochopení človek dokáže ovplyvniť svoj životný štýl, dokáže ho ovplyvniť tak, aby si udržal to relatívne zdravie a dokázal pomôcť minimálne svojim teda najbližším.
Pretože všetko to, čo človek pochopí a začne aplikovať, nie je tak, že si na to musí vyhradiť nejaký extra čas. Lebo to nevydrží dlho. Sme ľudia, to tak je. Áno. Ale to, čo človek pochopí a si uvedomí, a toto sa mi páči, a naozaj to uchopí tak, že to vie prakticky vniesť do svojho života, tak sa stane jeho súčasťou. A nemusí na to si vyhrádzať extra čas. Áno. A pre tých, ktorí sa nechcú ďalej vzdelávať, tak pre tých ľudí poskytuješ potom nejakú diagnostiku? Vedia si u teba dohodnúť termín? Diagnostika, poradenstvo, určite áno. Takže ich zmapuješ ty zvonka a nemusia vlastne pracne nadobudnúť všetky tieto informácie. Áno, nie je to pre každého, to je pravda. A vrátime sa teda k tej imunite, pretože si natrapovala veľmi veľa pre mňa určite a verím, že aj pre divákov zaujímavých informácií. Ako môžeme pomocou tradičnej čínskej medicíny podporiť svoju imunitu? No, imunita ako téma z pohľadu čínskej medicíny je celku taká široká. A v prvom rade určite aspoň trošičku pochopenie, že čo tá imunita vlastne je. Pretože väčšina ľudí bežne vníma imunitný systém ako tak, že bývam chorá alebo nebývam chorá. Prechladnem ľahko alebo neprechladnem ľahko, áno. Čiže naozaj, keď sa stretávam s ľuďmi, alebo teda keď ma oslovia ohľadom diagnostiky a riešime práve túto otázku veľmi často, tak dostávam odpoveď, ja mám imunitu dobrú, ja nebývam chorá. Je to veľmi častá odpoveď a je to taká ilúzia trošičku. Mm-hmm. Pretože imunitný systém nesúvisí len s tým, že či ochoriem, respektíve prechladnem, dostanem chrípku, angínu a niečo na tento spôsob. Imunitný systém je naozaj ucelený systém. Imunitný systém má na starosti každú zmenu, ktorá sa v mojom tele stane. Či už v mojom tele na základe potrieb môjho organizmu, alebo ako reakcia na nejaký vonkajší impuls. Či už je to vonkajší impuls počasie, ochladí sa, alebo začne fúkať, premrznem, premoknem, niečo. To je len jedna úroveň toho. Ale všetky tie hormonálne zmeny, všetky metabolické procesy, to všetko vstupuje do imunitného systému. Imunitný systém by sa mohli rozdeliť na také tri úrovne. Prvá úroveň je taká tá povrchová obrana. To je presne voči tým vonkajším činiteľom, či moje telo je dostatočne odolné, aby zabránilo, aby tento vonkajší vplyv, chlad napríklad, to je tak ako veľmi, veľmi časté, vstúpil, prenikol do môjho tela. Čiže to tá povrchová obrana. Nazýva sa to, keď teda terminológia čínskej medicíny, obranná energia, ktorá sídli v plúcach, keďže plúca majú na starosti našu pokožku, majú na starosti kožné pôry a zabezpečujú, aby tieto kožné pôry sa otvorili alebo zatvorili podľa potreby. Keď na nás zaútočí chlad, tak vtedy táto obranná energia, ktorá teda prúdi pod povrchom, zabezpečí, aby kožné pôry sa uzavreli a tým zabránili, aby ten chlad sa dostal do nášho tela. My to vnímame ako husiu kožu. A pre nás by to mal byť taký impuls, fúha, ten chlad je silný, buď to by som sa mala ešte obliesť, alebo sa ísť niekde schovať. Pretože to telo nevydrží hodinu, hej, tá husia koža byť a proste, že nepustí ten chlad. Je to len prvá obrana. To je veľmi zaujímavé, lebo človek sa to pýta, že kedy, ako, čo má robiť. Áno, to je naozaj akoby prvá obrana, taká tá povrchová, taká tá vonkajšia. A ono to trošičku samozrejme súvisí aj s takými ako jemnejšími vecami, lebo proste tá naša pokožka má rovnaké čidlá ako naša aura a prenáša tie vzruchy dovnútra a dáva nám tie informácie a tie podnety, aby sme my vedeli reagovať na základe toho, čo k nám prichádza. Hej. Keď k nám prichádza nejaká nepríjemná situácia alebo osoba, samozrejme, nič nie je náhoda, tá osoba nám niečo prináša, väčšinou väčší dar ako tá, s ktorou nám je príjemne. Všakže. Ale v podstate tie reakcie sú podobné. Taktiež nami prejde ten mráz, hej, tá husia koža príde. Také cez nejaké to pochopenie. A rovnako reaguje naše telo, aj keď je akoby ohrozené niečím. Takže je to prvá obrana, prvá línia. Druhá tá línia
alebo druhá úroveň imunity je, keď už tá nejaká škodlivina sa do toho tela dostane. Vtedy naozaj to telo sa snaží spustiť tie obranné mechanizmy, ktoré sú najefektívnejšie a najrychlejšie. Akurát nie sú vždy príjemné. Teda málokedy. V tom akutnom štádiu. To sú všetky prejavy, ako je zvracanie, ako je hnačka, ako je vysoká teplota, ako sú hlieny a s tým spojené kýchanie, kašlanie. To všetko sú obranné mechanizmy, keď už do nášho tela dovnútra, čiže prvou úrovňou to preniklo, dostalo sa to do nášho tela. A organizmus reaguje. Vtedy, už keď sa teda nachádzame v tomto štádiu, že teda tá škodlivina sa naozaj dostala dovnútra, potrebujeme posilniť organizmus a potrebujeme posilniť ten orgán alebo tú časť organizmu, ktorá je tým najviac atakovaná. Pokiaľ to vnímame, povedzme, cez plúca, že teda prechladli sme, začína sa akoby nejaké to ochorenie s tým, že nevieme sa zohriať, sme príliš veľmi zimomriví napríklad. Hej. Tak úplne prvá reakcia, ktorá je prísť domov, uvariť si čaj z čerstvého zázvoru, to podotýkam, čaj z čerstvého zázvoru len pri akútnom prechladnutí, pokiaľ už nepôjdem von. Mm-hmm. Takže čerstvý zázvor otvára povrch tela a keď ten chlad sa dostal už dovnútra, a ten chlad, čo robí chlad? Zmršťuje. Áno. Blokuje. Hej. Čiže nám veľmi často zablokuje ten povrch a ja keď sa neviem stále zohriať, neviem ho vypúdiť von akoby. A ten čerstvý zázvor urobí to, že dokáže otvoriť povrch tela, tým, že ten čaj vypijeme, zázvor sám o sebe súvisí so žalúdkom, ide k slezine k žalúdku, čiže do nášho stredu. A oheň prirodzene sa rozpína, stúpa hore a zohrieva. Takže z toho stredu, tým ako sa rozpína, otvorí povrch tela, tak vypudí ten chlad z toho tela von. A my sa už ráno cítime 100%. Úplne taká prvá pomoc. Ale naozaj treba si zabezpečiť, už nikam neísť, zabaliť sa do deky, pretože tak ako to ide von, tak môžeme znova niečo získať späť dnu. A tá tretia úroveň imunitného systému v podstate spočíva v tom, keď ten nejaký patogén sa usídlil v našom tele, našiel nejaké naše slabé miesto a začal cestu nejakej tej degenerácie, čiže začal negatívne ovplyvňovať už na tej, povedzme, bunečnej úrovni, či už priamo štruktúru orgánu, alebo začne blokovať nejaké procesy. A vtedy my potrebujeme ísť priamo v podstate k tým, ideálne k najslabšiemu orgánu, ktorý je najviac postihnutý. A potrebujeme tam regenerovať. Ak tam máme nejaký patogén, tak potrebujeme ho eliminovať samozrejme. A teda zregenerovať ten orgán. Nad tým všetkým, lebo postihnúť to môže akýkoľvek orgán v princípe, tých patogénov máme požehnanie, nad tým všetkým je práve slezina. Slezina ako orgán, ako taká sivá eminencia, reguluje v podstate práve tieto obranné mechanizmy. Ona de facto sleduje, kontroluje, či v tom organizme je všetko v poriadku. Či hore máme všetko tak, ako dole, pretože je v tom našom strede, čiže zabezpečuje aj to, aby všade sa dostalo všetkého tak, ako je to potrebné. A sleduje, čo do toho tela príde. Vstupuje do metabolizmu, lebo pankreas žalúdok. A vstupuje do hormonálneho systému, pretože pankreas je práve súčasťou aj metabolizmu, ale aj hormonálneho systému. Čiže dokáže regulovať aj hormonálne výkyvy. Čiže zabezpečuje tak, z takého toho úzadia, aby všetko fungovalo tak, ako má. Ako švajčiarske hodinky, naozaj všetko, aby zapadlo. A súčasne slezina priamo spolupracuje a je zodpovedná za lymfatické uzliny. Samotná slezina produkuje obranné látky. V lymfatických uzlinách sa rovnako produkujú obranné látky. Čiže v tom momente, keď slezina zaregistruje, máme tu patogén, má všetky nástroje k tomu, aby spustila taký obranný mechanizmus, aký je potrebný. A akým spôsobom môžeme podporiť slezinu? Teda keď je to veľmi dôležitý, dobre, dlhá otázka. Myslela som len taký nejaký ľahký, rýchly typ. Samozrejme, viem, že je to veľmi komplexné a je tam veľa možností, ale takéto najbežnejšie, chcem podporiť svoju imunitu, chcem podporiť svoju slezinu, pretože je práve sezóna. Áno, už rok.
už rok je sezóna a chcem a teda podporiť to svoje telo a tú svoju imunitu práve cez tú slezinu, aby som bola ja vnútorne kľudná a pokojná. Uh-huh. Len taký nejaký rýchly tip. Rýchly tip. Pravidelná, tepelne spracovaná strava. Obmedziť sladké. Nepoviem, že vylúčiť cukor, pretože, alebo vylúčiť sladké, pretože aj sladká chuť je dôležitá práve pre tú slezinu. Ale taká skôr prirodzená sladká chuť, ako majú obilniny, rôzne semiačka, ale práve tá koreňová zelenina, Hokkaido a podobne, to je prirodzene sladké. To slezina má veľmi rada. Ale teda tepelne upravená strava, pravidelná strava. Nájdeme tam určite bylinky. Ja by som tam naozaj odporúčala práve z firmy Energy Vironal, dračia krv, Ginex, to sú všetko také ako fajn zmesy, ktoré naozaj dokážu podporiť slezinu ako systémovo, čiže vo všetkých tých funkciách. No určite takú domácu pohodu a zbytočne nepremýšľať nad nesmrteľnosťou chrusta. Slezina veľmi rýchlo sa dokáže oslabiť, keď príliš veľa premýšľame, analyzujeme, vytvárame si príbehy, také tie naše scenáre a potom reagujeme podľa tých scenárov a takéto keby bolo keby, tak to vie slezinu ako veľmi, veľmi vyčerpať, ale taktiež, keď si nevychutnávame svoje vlastné úspechy. Keď proste len ako máme nejaký cieľ, prídeme k tomu cieľu, odfajkneme a už máme ďalší cieľ. Ona potrebuje akoby spätne a doplniť tú energiu, že zastavím sa, vychutnám, potľapkám sa, poviem si, aká som šikovná, dobrá. Hej, ako trošku si to treba aj vychutnať. No, máme tu už otázky od divákov. Mm-hmm. Jedna z otázok bola, či je tradičná čínska medicína vhodná aj pre deti? Určite áno. Čínska medicína nie je o produktoch, je o princípe. O filozofii, o princípoch vnímania ľudského tela a teda aj tých problémov. Čiže tam to nie je ohraničené vekom a v princípe ani diagnózami. Hej. Dobre. A aký je pohľad čínskej medicíny na parazity v tele? Skúsme to v krátkosti, pretože ten čas sa nám už kráti. Dobre, úplne v skrátku. Takto. Čínska medicína nepopiera parazity. To je prvá vec. Ale tiež ich neberie ako príčina. Príčinu problémov. Pretože nami rôzne parazity prejdú niekoľkokrát denne. Hej, v rôznej strave. V rôznych štádiách. Áno. Nechcem teraz vystrašiť ľudí, ale ako v princípe takto nejak to je. Áno? Ale pokiaľ vnútorné prostredie toho organizmu nášho tela je relatívne v rovnováhe, pokiaľ tam nie je príliš veľa vlhkosti, hlienov, plesní, pokiaľ tam nie je príliš veľa chladu alebo naopak horúčosti, čiže keď to vnútorné prostredie je relatívne v rovnováhe, tak ten parazit, keď to poviem, ako príde, tak odíde. On sa neudrží, on neprežije. Každý patogén potrebuje nejaké ideálne prostredie, aby dokázal prežiť a následne, aby sa dokázal teda množiť. Pokiaľ moje vnútorné prostredie nebude vhodné pre toho parazita, tak tam proste nezostane. Takže čínska medicína, pokiaľ aj niekto príde, že naozaj má parazity v tele, lebo proste áno, toto sa deje, tak čínska medicína má svoje antiparazitika, sú určité byliny, ktoré teda pracujú s parazitmi, ale súčasne rieši vnútorné prostredie, čiže rieši, prečo to telo dovolilo, aby tento parazit alebo iný patogén si dokázal nájsť v tom tele svoje miestečko a dokáže sa v podstate množiť, že sa udomácnil. Hej. Takže rieši to týmto spôsobom. Dobre. Čas sa nám pomaly končí, preto by som bola veľmi vďačná, keby si nám povedala, ľudia, ktorí majú záujem o diagnostiku alebo riešiť problémy pomocou teba, akým spôsobom sa vedia na teba nakontaktovať? No, môžu ma nájsť cez stránku www.centrumzdraviagara.com, zatiaľ cez túto stránku. V podstate tam sú všetky kontakty na mňa, či mail, či telefónne číslo, odporúčam mail teda. Taktiež aj cez Energy.sk, v podstate ako lektor firmy, ako vedúca klubu Energy, mám tam tiež svoje kontakty, takže môžu aj cez to Energy.
Bola by som ešte veľmi vďačná, keby si divákom prezradila alebo teda ich informovala o tom, že aké špeciálne benefity ste alebo teda si pre nich pripravila, čo môžu využiť ako nejakú špeciálnu akciu od teba. No, tak pripravili sme si viacej tie benefity, čo týka vzdelávania, pretože mojou predstavou aj domenou je ľudí naučiť, aby boli sebestační v tým, vo svojom zdraví. Takže sme si pripravili benefity v podobe zľavy, jednak na školu čínskej medicíny, kde prvý ročník bude v septembri štartovať, takže pomaličky začína zápis. Taktiež zľavu na, je to taký veľmi špecifický seminár numerológia a psychosomatika v praxi. Je veľmi, veľmi zaujímavý v rámci sebarozvoja, pochopenia seba, svojich vzťahov a svojho života, prečo som taká, aká som a deje sa mi to, čo sa mi deje. A potom ešte taká špecialitka je zľava na meranie geopatogénnych zón, čiže či v mojom okolí, v mojom byte, dome, na mojom pozemku nie sú nejaké takéto negatívne vplyvy, ktoré sa taktiež dajú odrušiť, dá sa s nimi pracovať a je možné toto riešiť aj na diaľku. Výborne. Veľmi pekne ti ďakujem, že si prijala naše pozvanie, za vzácne informácie, ktoré si nám odovzdala. Ďakujem aj ja veľmi pekne. Dovidenia. A diváci, pokračujeme po prestávke s ďalším hosťom.